Pomaličky, deň po dni sa viac ukazujú slnečné lúče, už nepotrebujeme tak často šála rukavice, snežienky vykúkajú zo zeme, príroda sa postupne začína prebúdzať. S prichádzajúcou jarou mnohí z nás dostávame novú silu, optimizmus, dni sa predlžujú, na uliciach je akosi rušnejšie a veselšie. Keď zo seba zhodíme vetrovky a hrubé svetre, človek sa môže cítiť taký stuhnutý. Organizmus môže byť po zimnom nedostatku čerstvej zeleniny dosť prekyslený a preto je jar vhodná na očistné kúry a nový reštart. S tým úzko súvisí strava, aj pitný režim a keďže sa v Starej Pazove začiatkom marca otvára nová nutricionistická poradňa, vybrali sme sa tam na návštevu, aby sme sa porozprávali o tom, ako sa správne starať o svoje zdravie na tanieri počas jary. My už sedíme na Šafárikovej ulici v nutricionistickej poradni, ktorá ešte nie je otvorená, ale už je v príprave. 1. marca sa bude otvárať, bude sa volať Vitalita a prijala nás Ksenia Baková, nutricionistka. Dobrý deň. Dobrý deň, vítejte u nás. Ďakujeme, že ste nás prijali. Prezrate nám na úvod, kto je to nutricionista? Nutricionista je zdravotný robotník, ktorý edukuje ľudí o tom, ako sa majú pravidelne vyživovať, aby neohrozovali svoje zdravie, aby netrpeli zbytočný hlad, aby mali nadostač energie pre vykonávanie každodenných aktivností. A vy ste to študovali? Kde sa takéto študuje? Študovala som na Vysokej zdravotníckej škole v Zemune. Znamená, zakončila som základné štúdie nutricionizmu a teraz som na specialistických štúdiov nutricionizmu. Ich končím, mám len tým ako završný. Poslednú prácu, aj to je to. A keď ku vám prídu ľudia do tejto poradne, čo im vlastne ponúkate, aké služby a akí ľudia tu chodia, s akými problémami? My robíme so všetkými kategóriami ľuďmi. Znamená, robíme aj so zdravými, ale aj s chorými ľuďmi. Robíme s deťmi, s tehotnými ženami, so zamestnanými ľuďmi, aj so staršou populáciou. Ale robíme aj s ľuďmi, ktorí majú nejaký zdravotný problém, ktorý je v korelácii s nepravidelnou výživou. Znamená diabetes, kardiovaskulárne ochorenia, povýšený krvný tlak, povýšený cholesterol, triglyceridy, anémie a rôzne. A samým tým aj pravidelnou výživou tí ľudia si aj zlepšia zdravie, čo je aj hlavná úloha pravidelnej výživy, znamená zlepšenie a zachovanie trenutného zdravstveného stania. Môžu tu prísť aj ľudia, ktorí by chceli nejak vyformovať svoju postavu a schudnúť? Samozrejme, že môžu. To nám je hlavný fokus na tých, ktorí majú problém s nadvahou, čiže s obesitou, čo znamená, že im pomôžeme trvale schudnúť a zmeniť svoje zvyky vo výžive. A k tomu trvale schudnúť, to tak pekne znie. A je k tomu potrebná aj vaša rada, ale potom to človek aj musí nejak dlhodobo stále dodržiť. Naša rada a podpora. A pozdejšie, to je len sama zmena zvykov. Proste človek tak sa navykne žiť, tak sa chovať. Aj to proste ide. To prejde ako do životného štýlu. A potom možno aj kontrolujete, či tí ľudia dodržiavajú to, čo ste im poradili? Kontrolujeme. Prichádzajú k nám raz týždene na to váhanie, na kontrolné váhanie. A potom po čase, to jest po potrebe, prichádzajú, tak vidíme, ako oni to održiavajú, tú kilažu, ktorú postihli v tom periode. Končí zima, začína jar a s tým sa skloňujú aj také slova, ako je očistná kúra, detoxikácia. Sú naozaj v jari vhodné a prečo? A ako ich máme dodržiavať? A čo je vlastne v jari dôležité mať na tanieri? V jari sa odporúča konzumovanie veľa tekutiny. Od toho najviacej sviežej čistej vody, aby nebola ani tá gazírovaná voda, ale obyčajná voda. Zatím bylinkové čaje a cedenie ovocné soky. A na tanieri, ako by mal tanier vyzerať? Tanier rôznofarebný, ako aj jar. Čo je pestra, tak aj náš tanier by mal vyzerať. Odporúčam konzumovanie čo väčších porciou šalátov pri každom obede. Znamená svieži šalát, ktorý je začinený s olivovým olejom, alebo s citronovým sokom, alebo jablkovým octom. Aj to nám isto pomôže pri tej detoxikácii. Znamená čo väčšie porcie šalátu a čo viac tekutín.
A prečo sa spomína detoxikácia práve z jarou? Môže sa detoxikácia robiť aj v jeseni alebo v zime? Prečo je to práve na jar najvhodnejšie? Môže, ale možno vtedy všetci začíname byť svesnejší možno tých kilogramov, ktoré sme pribrali v zime. A to nám počína aj zavadziať. Aj tedy všetci pribiehajú v tej detoxikácii, čiže trochu viacej počnú dbať o pravidelné výžive. Čo je dobre, lepšie aj na jar, alebo ako aby nikda ani nezačali tú detoxikáciu. Ja osobne mám taký problém, čo sa týka tekutín, že počas dňa, keď nie som smedná, ja si ani nespomeniem, že mám piť a veľmi málo pijem. Voda mi nejak nechutí, bylinkové čaje si robím, ale nie často. Ako sa mám donútiť, prinútiť alebo si zvyknúť, vytvoriť ten návyk, aby som pila aspoň tie 2 litre tekutín denne? Najlepšie sú to tie cedenie ovocné soky, ale neodporúča sa ani cedenie 5 pomaranžov odrazu. Najlepšie je, aby to bola jedna pomaranža do pol litre vode. Alebo jeden limón na 1 liter vode. Aj to je proste tá alternatíva pre pitie obyčajnej vody. To proste nebude telko mocno. Znamená, nebude ako šmíkaný sok, telko koncentrovaný, nebude mať v sebe toľko cukru, ale prosto bude len aromatizovaná voda, ktorá nás osvieži a ktorá nás môže byť bude aj lákať, aby sme čo viacej pili. Takže odporúčam, znamená, jeden limón na liter vode alebo jedna pomaranža na pol litra vode. A prečo je vlastne pre naše telo dôležitá voda? Dôležité je, lebo podporujú vylučovanie toxických látkov z organizmu. Práve keď je osoba na režime chudnutia, vtedy dochádza do oslobodenia toxických látkov, ktoré sa uskladištením v našom tukovom tkanive. A vtedy dochádza do ich odpúšťania a práve preto je veľmi dôležité, aby sa znašlo čo viacej tekutín, aby sa tie toxické látky stále vylučovali z organizmu. Znamená, aby neboli v našom tele, ale aby sme podporili to ich vylučovanie z organizmu. Takže človek, ktorý sa snaží chudnúť, ten, ktorý pije menej, bude aj nejak pomalšie chudnúť? Bude aj pomalšie chudnúť a môže sa stať, že sa aj rozchorie, nebude sa dobre cítiť, lebo práve vtedy prichádza pri odpúšťanie tých toxických látkov. Takže možno aj preto, že pije málo vody, ma niekedy bolieva hlava. Práve preto, lebo dochádza do dehydrácii organizmu, takže aj vtedy, ale aj stále na čím piť čo viacej tekutiny, znamená minimum 3 litry denne. Druhé to bolo 2 litry, ale teraz ja by som povedala aj 3 litry denne. A ešte na záver, mohli by ste nám prezradiť nejaký zaujímavý recept, napríklad teraz v jari na niečo zaujímavé na pitie, aby to nebola voda, alebo ten ovocný sok, alebo bylinkový čaj? Poviem vám recept na zaujímavý jarný slnečný smoothie. Od ovocia vám je potrebná jedna banána, jedna pomaranža, pol lyžičky kurkume, môže napríklad jedna urma, aby vám to bolo trochu slačie, a pol vycedeného limóna. Do toho môžete si pridať aj vodu, ak chcete, aby to bolo trochu rečie. Všetko položíte do blenderu, alebo už do blenderu najlepšie. Vymixujete a už to je pripravené. Znamená, pre prípravu takého nápoja, ktorý je úplne zdravý, plný antioxidantov, vitamínov, minerálov, potrebne vám je môže byť, ja neviem, jedna minúta. A môže sa to piť aj viackrát denne, či sa odporúča iba raz? Ja by som odporúčala, ak to bude razkrát denne. Najlepšie za tú havranku, to môže byť tá prvá havranka 3 hodiny po raňajkách, alebo tá druhá raňajka, ktorá sa odporúča, ak bude 3 hodiny po hlavnom obede. Nijako, aby to nebolo hneď po hlavnom obede a nijako, aby to nebolo večer. A ešte som počula, že smoothie sa dá pripravovať, aj keď sa tam vhodí nejaká zelenina, nejaký špenát. Dá sa, to je ešte lepšie, ale dosť ľudí nemá zvyk ten, aby pili tie smoothie so zeleninami. Napríklad smoothie môže byť zaujímavý, ak si do neho dáme hršť sviežeho špenátu, jednu banánu a môže napríklad hršť sviežých malín. Aj vôbec sa nebude cítiť tá chuť na špenát, ale bude taký osviežavajúci a pritom bude ešte zdravší, lebo má v sebe tú zeleninu, ktorá obsahuje veľa chlorofilu a ktorý je veľmi dobrý pre náš celý organizm.
Tak to bol zaujímavý recept maliny a špena, to som ešte nikdy neskúšala. No skúste to, verím, že sa vám bude páčiť. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas aj za rozhovor a želám vám, keď to tu otvoríte, aby ste mali veľa spokojných klientov. Ďakujem aj vám. Z nutricionistickej poradne sme sa presunuli na čerstvý vzduch. Hovorí sa, že ak chce byť človek zdravý, závisí to z veľkej miery aj od toho, čo si kladie na tanier, pretože jedlo je pre naše telo ako pohonná hmota a je dôležité, čo si doňho tankujeme. No okrem jedla nemalé percento, ktoré sa podpisuje na našom zdraví, je aj aktívny pohyb. Toho bolo v zime asi menej, svedčí o tom aj smutný pohľad na cyklistickú cestu, ktorá vedie medzi Starou a Novou Pazovou, nikoho tu niet. A v lete je tu veľa aktívnych cyklistov, korčuliarov, psíčkarov, aj bežcov, aj kamarátov, ktorí sa vyšli len tak pešo poprechádzať. Ale počas zimy to vyzeralo takto pusto. Prichádzajúca jar nás však volá, slniečko svieti. A tak vás chcem vyzvať, aby sme vstali z kresiel a rozhýbali sa, aby nám aerobná aktivita rozprúdila krv a podporila prácu všetkých našich orgánov. Za odmenu získame minimálne pocit spokojnosti, zrelaxovanú hlavu a kondíciu do bežného života. Je jedno, aký pohyb si vyberieme. V našom prostredí sa nám ponúka napríklad zumba, yoga, rekreačný box, stolný tenis. Máme tu aj nejaké fitness centrá, no postačí aj bicykel či mierny jogging, teda pomalé behanie, alebo hoci aj pravidelná prechádzka, aj tá nám prinesie plusy a je lepšia ako nič nerobenie. Najdôležitejšie je nájsť si správnu motiváciu, vhodnú a silnú motiváciu, pretože to robíme pre seba, pre svoju spokojnosť, pre svoje zdravie. Potom treba sa prekonať, treba prekonať našu lenivosť, našu stereotypnú pasivitu, možno treba prekonať aj strach či hanbu a treba vytrvať, nevzdať sa hneď po prvom týždni. Takže preč s výhovorkami, vyťahnime nejaké pekné športové oblečenie, ktoré nás môže len motivovať a budeme sa cítiť fajn. Obujme si nejaké veselé farebné tenisky a vyštartujme za zdravím. A ja už idem. Ak sa vám nechce športovať samým, tak si zoberte zo sebou aj nejakého priateľa, prehovorte kamaráta, suseda, manžela, partnera, aby šiel športovať s vami. A ja tu mám nášho kameramana. Dnes sme už hovorili s nutricionistkou o strave, povedali sme si aj o potrebe aktívneho pohybu a pri podobnej téme ostaneme. Do nášho štúdia, ktoré sme si trochu prispôsobili, som pozvala hostia Jaroslava Vršku. Ahoj. Ahoj. Vítaj u nás. Ďakujem. Ktorého ja poznám aj ako umelca, výtvarníka, aj ako milovníka prírody. No dnes som si ho zavolala preto, aby nám porozprával o jednom systéme, ktorý zjednocuje telo, dušu a myseľ, pretože on je inštruktor tohto systému, o ktorom nám bude rozprávať. Jaroslav, ty sa venuješ joge. Povedz nám, čo je to vlastne joga? Je to nejaká terapia, je to šport, alebo je to životný štýl? Čo je to tá joga? Meno joga znamená jednota. Jednota, ktorú dožívame so sebou, aj z vonkajším svetom. To je, môže sa povedať šport, môže sa povedať veda, môže sa povedať spôsob života, filozofia, ale v každom prípade to je spôsob života, kde prichádzame do kontaktu s niečím, čo sme my sami. Mm-hmm. A čo nemôžeme na prvý pohľad to tak ľahko vidieť, pretože všetky naše zmysly sú obratené k vonkajšiemu svetu. A yoga je práve ten spôsob, aby sme
videli čo sa to nachádza vnútra, vnútri, v nás. Viem, že joga sa cvičí aj v Starej Pazove, aj v Novej Pazove, aj v Indii a poznám vo svojom okolí celkom dosť ľudí, ktorí chodia na tú jogu. A mňa zaujíma, možno si už na to aj odpovedal, ale predsa ma ešte zaujíma, čo má joga také, čo pritiahne tých ľudí k sebe? Čím je joga atraktívna pre ľudí? Je to veľa druhov jogy. Znamená, asi 20, može se povedati. Takže každi si najde voljačo pre seba. Mm-hmm. Každi človek si hljada, alebo aby se cítil dobre vnutri, fizicky, aby niječo premenil u svojom živote. Ali v každom pripadu všetci hljadame nejaké vnutrne šťastje. Znamená, cez celý svoj život. Hľadáme šťastie, chceme byť šťastní. Každý človek chce byť šťastný. Preto sa hľadáme. Hľadáme sa v mnohých oblastiach. Jedna z tých oblastí je yoga. A ako to, že človek, keď hľadá šťastie, že môže ho nájsť v joge alebo cez jogu? Áno. Pretože yoga vraví, vy ste už celkom perfektní. Ako Boh, čo vás urobil, znamená podľa samého Tvorca, ako vás urobil. On vás urobil perfektného. Ale začo my to nevidíme? Prečo nevidíme? Prečo stále hľadáme niečo, hľadáme, stále hľadáme niečo zvonku. Mm-hmm. Ale keď zatvoríme oči, aj sa zavrieme oči, aj čo vidíme? Nevidíme, najprv nič nevidíme. Potom počíname cítiť náš dých. Čo je dých? Dých je to, čo nás oživuje stále. Áno, vlastne bez dýchu by sme najkratšie vydržali živým. Áno, to je to, čo nás viaže s celým, čo by povedali, postojanjem. Mm-hmm. Aj keď sme v kontaktu s dýchaním, ten vdych, aj výdych, keď ho pozorujeme, cítime život v nás. Stálu pulsáciu toho života v nás. Miliardy buniek v našom tele žije stále. Ten kosmos, ktorý sa nachádza v nás, a my vôbec ho nevidíme. Tak organizovaný, tak krásne organizovaný, že to proste neuveriteľné. Jeden systém, ktorý je stálom v dokonalosti, dokonalý aj v stálom pohybe, ale stále vo ľakej rovnováhy. Počas toho, ako si rozprával, tak mi napadli dve otázky. Poprvé, že či môžu jogu cvičiť aj deti, či si sa s tým stretol. Môžu. A keďže máme teraz taký rýchly život a pri tej joge sa potrebujeme tak zmieriť, mm-hmm. je potrebné pri tom, pre toho cvičiaceho aj trpezlivosť? Trpezlivosť. Áno. Potrebuje človek trpezlivosť. Lebo napríklad ja som, zdá sa mi, taká netrpezlivá a neviem si predstaviť, že by som to pravidelne cvičila, aby som musela shromaždiť veľmi veľa svojej trpezlivosti, aby som sa na to sústredila. Dobre, urobíme nejakú cvičbu, len 3 minúty. Dobre. Máš trpezlivosti 3 minúty. Skúsim to. Pousilujeme sa. Ale dobre, nemyslíme ešte. Máme ešte niečo myslíme. Chcela som sa len opýtať niečo v súvislosti s jarou. Mm-hmm. A možno aj to s tým cvikom nejak nadviažeme. Že teraz, keď už sa zima nám pomaly odchádza, prichádza jar a my zo seba dávame dole tie vetrovky, šále, rukavice. Mm-hmm. Aj sa po tej zime cítime vnútri mnohí z nás možno taký nejaký nerozprúdený, nerozhýbaný. Mm-hmm. Tak som sa chcela opýtať, či nám odporúčiš nejaký cvik, aby v nás to tak rozprúdilo,
tu energiju do jari. Može me všeci dove, spolu urobić jedan cvik, ktorý trvá 3 minuty. Dobre. A je tam taká, on čo robí? On harmonizuje magnetické pole v nás, prináša mozgové hemisféry do stavu bdelosti. Mm-hmm. Znamená, naraz sa cítime celkom zobudení. Aj otvára naše pľúca. Dobre, tak ja som veľmi zvedavá, ako sa budem cítiť po cvičení. Ako, ako sa teraz cítiš? Teraz som trošku nervózna, napätá, lebo práve tak deň ma valcuje, mám veľmi veľa povinností jednu za druhou, ale som rada, že si tu, aj že tu máme také pekné farby, tak som zvedavá teraz na to cvičenie. Okay. Najprv, čo budeme robiť, budeme dýchať. Jeden spôsob, ktorý sa volá ohňový dých. Ohňový dých sa, ako, keď on rozprúdza silu, energiu v našom bruchu. Mm-hmm. Budeme robiť tak, že budeme sa koncentrovať na náš výdych. Takže robíš to bruchom. Znamená, koncentrujeme sa na výdych a vdych je automatický. OK, tak to budeme robiť. Zavrieme oči, ale drieva, čo zavrieme oči, poviem, že zodvihneme ruky pod 60 stupňov hore. Lakte sú narovnané, vystreté. Áno, vystreté. Prsty sú skrčené tak, že dotýkame dlane, znači vrhe dlani. Palce sú vystreté, aj obraćene jeden k druhému, aj zodvihneme hore všetko na 60 stupni. A 3 minuty budeme takto dýchať. 3 minuty tak budeme dýchať. Ale budeš vidieť, ako sa budeš cítiť. Znamená, a čo v prípade, ak už nebudem mať... Budeš môcť. Ver mi, že budeš môcť. Dobre. To je prvýkrát, čo v živote skúšam takýto cvik. OK. Ideme. 3, 4. A kto chce, môže s nami. 3, 4. Teraz. Trošku vyššie ruchy, tak. Hlboko zdýchni. Palce spoj nad hlavou. Vystri prsty. Prsty vystri. Vystri celé telo, hor. Vydýchni, spusti ruky pomaly. Zavri oči. Slobodne dýchaj. Aj keď budeš cítiť potrebu, môžeš otvoriť oči. Aj povedz mi, ako sa cítiš. No, bolo to veľmi zaujímavé. Prvýkrát niečo som takéto skúšala. Nebolo mi ani tak ťažké tie 3 minúty vydržať v tomto. Možno aj tým, že chodievam pravidelnejšie behávať, že tú kondíciu som tam cítila. Ale zdalo sa mi, že nie dobre dýcham, že sa veľmi musím koncentrovať, aby som dýchala správne. Potom sa mi zdalo, že už aj nohy do toho dýchania zapájam. Potom som cítila tuto v ramenách nejaké mravčenie. A úplne na záver, už som sa tešila, že 3 minúty prechádzajú, tak som cítila takú zvláštnu energiu prúdiť v sebe. A teraz? Ako sa ty cítiš teraz? Neviem to opísať. Ako sa cítiš ty? Zmierenie.
Tak pokojnejšie, áno, pokojnejšie. Pokojnejšie. Ako da som prizemený. Cítim sa trošku ako znútra sa cítim bystrejšie, cítim sa trošku ako da som rozšírený. Presne, takú energiu cítim zo seba, takú, ktorá tak ide von zvláštne. Zaujímavé. A keďže ja som úplný začiatočník, ak by niekto chcel skúsiť cvičiť jogu, je lepšie, aby prišiel do nejakej skupiny, alebo to môže skúšať aj doma, napríklad podľa internetu? Môže na hociktorý spôsob. Znamená, môže prísť do skupiny. Skupina tiež má zaujímavú možnosť, že keď sme v skupine, potom jeden druhého ťaháme. Cíti sa tá skupinová energia dobre. Veľmi mi pomáhalo, keď si počas cvičenia povedal nejaké inštrukcie. To mi pomáhalo. Ale dôležité je tiež, aby keď sa začne cvičiť yoga, aby sa to robilo aj každý deň doma, aby človek to robil sám. Nemusí to byť veľa, mnoho času, ale na začiatok nech je pár minút. Ale tých pár minút nejakej yoga cvičby som istotný, že človeka zmení aj že ho tentokrát na veľký spôsob zmieri, čo je najdôležitejšie, aby sme sa cítili miernejšie, aby sme sa cítili stabilnejšie, aj šťastnejšie znútra, sami so sebou, v kontakte sami so sebou. Lebo všetci sme nejako obratení k zvonkajšiemu svetu a zanedbali sme to, čo je najdôležitejšie, to sme my sami, za seba. To, čo máme v sebe, ohromné bohatstvo, ktoré vôbec nevyužívame. Aj práve prezradím divákom, že dnes je 14. február, čo sa považuje za deň zaľúbených, za deň plný lásky. Tak som čítala kdesi, že vlastne je najdôležitejšie mať rád v prvom rade seba samého, až potom môžeme mať rád tých okolo, aj ten svet okolo nás. Yoga je práve preto dobrá, lebo nás znovu tentokrát vracia k sebe. Aj keď my poznáme seba, samým tým ak sa cítime plný lásky voči sebe, potom tú lásku, ktorú máme voči sebe, môžeme aj dať druhému. Ja ti veľmi pekne ďakujem za návštevu u nás v štúdiu. Dozvedeli sme sa zaujímavé veci. Verím, že sa ešte niekedy stretneme pri takej peknej príležitosti. Milí diváci, nielen to, o čom sme teraz hovorili, ale všetko v našom živote by sme mali robiť s láskou. S láskou by sme mali pristupovať najmä k sebe samému, pretože ak budeme mať radi seba, potom môžeme mať radi aj ostatných a oveľa krajšie o tom hovoria rôzne citáty či motá v knihách. Pri láske ostaneme aj v nasledujúcom príspevku. 14. február je dátum, ktorý sa spája s láskou, so zaľúbencami a s prejavmi náklonnosti v podobe darovania rôznych drobných darčekov či lásky plných odkazov a správ. Valentínsky sviatok sa teší obľúbe skôr medzi mladými, no nie všetci z nich vedia, že svätý Valentín bol kňaz, ktorý žil v Ríme v 3. storočí nášho letopočtu. Podľa legendy v tom čase platil dekret cisára Klaudia, zakazujúci rímskym vojakom oženiť sa, pretože manželské radosti by ich odvádzali od plnenia vojenských povinností. Svätý Valentín považoval nariadenie za porušenie božích zákonov a snúbencov tajne oddával. Za to skončil vo väzení a práve 14. februára v roku 270 ho Rimania popravili. Legenda dodáva, že Valentín stačil pred smrťou napísať lístok žalárnikovej dcére s vyznaním lásky. Práve to sa stalo základom valentínskej tradície. S kamerou sme sa pozreli, ako to v tento deň vyzeralo v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Ty máš dnes krásne tričko so srdiečkom. Prečo si si práve dnes zobrala srdiečkové tričko? Pretože sú dnes meniny Valentína. A vieš, čo sa oslavuje na tento deň svätého Valentína? Áno, oslavuje sa
keď sa zalúbia. Povedz nám, ako ste si dneska v škole pripomenuli Deň svätého Valentína a čo si ty konkrétne robil? Ja som iba list odoslal kamarátke, nerobil som plagáty. Oslovili sme si to tak, že teraz na 7. hodine sa listy doručovali a cukríky sme rozdávali. A keď si dal ten list kamarátke, ako ona zareagovala? My sme mali takú krabičku, do ktorej sme vkladali listy. Ja neviem, ako ona zareagovala, pretože sa rozdelili osmáci a oni tak rozdávali listy. A z tej škatulky krabičky možno bol nejaký odkaz aj pre teba? Áno, bol. Koľko si dostal? Jeden. Kreslili sme plakáty a písali sme písma. A čo konkrétne bolo na tom plagáte, ktorý si robila? Romeo a Julia. Na tom plagáte boli dva dráky v srdiečku a okol toho boli napísané milujem ťa na rôznych jazykoch. Aj po japonsky, aj korejsky, aj anglicky, nemecky. Odkiaľ ste vedeli, ako sa v toľkých jazykoch povie milujem ťa? Moja kamarátka rada učí jazyky a ona mi napísala niektoré. Znovu niečo sme na internete našli. Mohla by si nám prezradiť, či už si bola niekedy zaľúbená? To môže ostať tajomstvo. A keď budeš väčšia, staršia, budeš mať nejakého partnera, aký darček by ťa od neho potešil na Valentína? Darčeky môžu prísť vo rôznych formách. Môže to len byť, nech mi povie, že ma miluje, a môže byť aj nejaký list, alebo neviem, čokoľvek, čo môže mi urobiť úsmev na tvár. A ty máš nejakú lásku? Áno, takých viac. Viac? Koľko ich je? Dajú sa spočítať? No, 1, 2, 3. Prezradiš nám, ty už si bola niekedy zamilovaná? Bola som, ale viedni som. A keby si si mohla vybrať nejaký darček, čo by si chcela dostať od svojej lásky? Rúžu, ja veľmi milujem rúžu. Krátky program v škole pripravili žiaci pod vedením učiteľky občianskej výchovy na 2. stupni Emy Machovej-Domoniovej. Chodby v škole tak ožili nielen vďaka veľkým farebným plagátom, ale aj vďaka rúžovým a červeným obálkam a drobným darčekom, ktoré všetci držali v rukách. Na iniciatívu žiackého parlamentu máme takú malú oslavu, na ktorej sa môžu vidieť všetky plagáty, ktoré naši žiaci pripravili. Tiež si písali jedni druhým listy, ktoré v tejto chvíli aj odovzdáme prijímateľom. Naši žiaci tiež budú mať trošku sladkosti a takú malú oslavu, že Deň lásky je niečo, čo by bolo dobre oslavovať kvôli tomu, že je aj sama láska veľmi dôležitá. Deň svätého Valentína sa skončil, ale oslavovať lásku by sme mali stále, v každom dni v roku, nielen vtedy, keď to určuje kalendár. Február sa vo Vojvodine nesie aj v znamení gastronómie, pretože vo viacerých obciach sa práve v tomto období usporadúvajú festivaly plné klobásových pochúťok. V úvode relácie sme hovorili o zdraví, o pohybe a zdravej strave, preto ak máte chuť na tieto mäsové výrobky, doprajte si ich ale s mierou a s riadnou dávkou zeleniny. My sa v ďalšom príspevku pozrieme do Šídu, kde sa pred pár dňami konala tradičná sriemska zakáľačka a klobasiáda. Ako organizátor podujatia sa pod akciu podpísali Združenie Sriemska zakáľačka a klobasiáda a turistická organizácia obce Šíd. 22. sriemska zakáľačka a klobasiáda v Šíde sa začala tradičnými sriemskými raňajkami v Slovenskom dome. Cieľom tohto medzinárodného gastronomicko-turistického podujatia je prilákať okrem súťažiacich a hostí aj podnikateľov a predávačov výrobkov z mesa, vína, medu a iných domácich výrobkov. 22. krát po rade organizujeme manifestáciu Sriemska zakláčka a klobasiáda.
Dnes na 22. máme veľa hostí, čo súťažia, je to takí, ktorí prišli to navštíviť. Máme návštevníkov z Chorvátska, zo Slovenska, z Maďarska, zo Slovenska. Máme tu aj predstaviteľov z nášho ako bratského klubu, to je klub z Nových zámkov zo Slovenska. Ich manifestácia sa volá Klub Fest Nové zámky, tak sa aj oni tu budú súťažiť v výrobe klobas. Čo sa týka samej kategórii súťaženia a rýchlom obrábaní mesa. Tu máme 4 ekipy. Súťaž výrobe klobás je tu 26 ekip. Aj máme, teraz budeme vidieť, koľko sa nám zúčastní týchto, čo budú rýchlo jesť klobás. Ešte môžem povedať, že sami organizátori veľmi sme spokojní s tým, že je pekný čas, aj že nám veľa obecenstva, aj našich návštevníkov prišlo. Po oficiálnom otvorení podujatia na plato pred Šíckou športovou halou sa začala súťaž v rýchlom spracovaní mesa. Srbobrančanom v rýchlom spracovaní mesa a pokoriť svetový rekord chýbalo iba 11 sekúnd. Predbehol ich tým zo susedného Chorvátska z Podravskej Slatiny. Vo výrobe čerstvej sriemskej klobásy súťažilo bezmála 30 tímov, ktorým organizátor zabezpečil 5 kg mesa a čreva pre klobásy. Žiri tohto roku okrem klobás hodnotila aj úpravu stola. Pri výrobe klobás potrebné je, aby meso bolo dobre vychladnuté, aby koreniny boli čerstvé. Nože stroja na mlecie mesa musia byť ostré, aby sa dobre naplnili, lebo sa v opačnom klobásy pokazia. 20 hodín musia odstáť a len potom ich možno údiť. Drevo musí byť kvalitné, suché. Klobásy je najlepšie údiť bukovým drevom. Pri údení sa musí robiť prestávka a dbať na vlahu, aby sa klobásy veľmi nevysušili. Veľký záujem bol o súťaž v rýchlom jedení klobás. Porciu pečenej klobásy hmotnosti 1 kg zjedol Šíďan Boban Ďordevič za 2 minúty a 6 sekúnd. Druhý deň v nedeľu v Slovenskom dome v Šíde sa konala súťaž o najlepšiu údenú sriemskú klobásu, kedy bolo aj sviatočné udelenie cien víťazom 22. sriemskej zakáľačky a klobasiády. Treba pripomenúť, že zakladateľom a jedným z organizátorov tohto podujatia je Slovenský kultúrno-umelecký spolok Jednota zo Šídu. Petar Dešič, pôvodom z Bosny, sa po vojnových udalostiach v bývalej Juhoslávii presťahoval najprv do Chorvátska a potom do Srbska, do malej dedinky Čelarevo. Po skončení gymnázia v Bačskej Palanke študoval na Technologicko-metalurgickej fakulte v Belehrade. V roku 2011, keď dostal vlastný fotoaparát, sa začal vážnejšie zaoberať fotografovaním. Zaujímajú ho motívy ľudí a Slovákov si vybral kvôli tomu, že ho fascinovala estetika slovenskej národnosti, ľudové kroje a život Slovákov. Poznajú ho aj v Pazove a kolegyňa Zdenka Kožíková využila príležitosť, keď bol fotograf u nás a porozprávala sa s ním. Keď sme s fotografom vstúpili do Fitošovho dvoru, fotografovanie už trvalo. Petar Dešič, ktorého fotografie väčšina už pozná, tentokrát chcel urobiť autentické zábery o tom, ako sa voľakedy mrvila kukurica. V jeho prízvuku cítiť, že je z Bosny a vo vojnových časoch sa prisťahoval do Čelareva. Preto aj otázka, prečo fotí Slovákov? Nemám nikakve rodbinske veze sa Slovacima, ale to oni su mi inspiracija. Sad 15. juna bit će tačno 5 godina da fotografišem Slovake u tačno 25 sela. Dakle, ne samo nošnja, nego i običaj i uopšte život ljudi. Náhoda, či ostud chceli, aby sa toto začalo? Upoznao sam jednog velečasnog katoličkog popa iz Selenče, pa sam tamo fotografisao misu i to je bio prvi kontakt sa Slovacima. U Selenči sam fotografisao 2 godine, posle 2 godine fotografisanja u Selenči prešao sam u Padinu i onda je odatle krenulo. A što se tiče Pazove, ovo je inače moj 6. dolazak. Prvi dolazak je bio u novembru 2016. Dešičovým želaním je, aby dôkladne predstavil jeden národ a jeho kultúru, lebo sa mu na prvý pohľad všetko zapáčilo.
ľudia, pestrosť krojov, bohatstvo zvykov. Ako bol hlbšie v celej veci, tak aj skúmal literatúru, všetko sa sám učí, ale najmä objavuje na teréne. Pošto imam toliko sad prijatelja i poznanika među Slovacima, sad je direktno, znači, ja sam recimo juče bio u Staroj Pazovi da snimim teren, da se dogovorim i onda sam danas došao da fotografišem. U početku je bilo to, dođem na teren i odmah slikam, a sad kako fotografski napredujem, znači sad je mnogo ozbiljniji pristup, prvo se istraži teren, razgovor sa domaćinima i modelima i tek onda sledi fotografisanje. Pazovčanija su uvraj veľmi srdečný a ochotný vždy výjsť v ústreti, hovorí Petar, spominajúci na to, čo všetko fotil. Prvo je bio, kitili smo, nije kićenje, nego oblačenje u svečanu nošnju, a devojke Andreja Sladok. Udruženje žena mi je to organizovalo, znači ona je bila centralna figura i kao neke malo starije žene, to je bio prvi dolazak. Drugi dolazak bile su deca u kulturno-umetničkom društvu, a recimo onaj događaj koji je najviše odjeknuo jeste slikanje Panjički. To je znači i deca i crkva i sve posvećeno tom običaju, a u avgustu sam bio u Kitili smo nevestu, devojka je bila Katarina Rumanova i tri gospođe su slikale u autentičnoj sobi Katarinu i ta fotografija je završila i na mojoj izložbi koja je nedavno završena u Bratislavi. Ta fotografija i još dve, znači tri fotografije su predstavljale Staru Pazovu na izložbi u Bratislavi. Bola to jeho prvá samostatná výstava na Slovensku, predtým bolo 7 výstav v Srbsku, lebo fotografií je veľa. Ima jedno 300 fotografija koje zaslužuju da budu u fotomonografiji ili na izložbama, što znači da fotograf ima preko 1000, pa recimo da je neki procenat uspješnosti nekih između 15 i 20%. Tih 300 fotografija spada u tih 15 uspješnih koji zaslužuju da budu na izložbi. Fotenje slovenskeho pribehu zdá sa, že nemá konca. Kraja nema, ovo je samo usputna stanica. Pa slikaću devojke na proleće, to mi je sad želje u nekoj malo svečanijoj nošnji, malo van crkve, pošto sam u crkvi već dosta slikao. Pa želje mi je da slikam prvu pričest, to još nisam uspio. Bilo je nekih pokušaja, međutim to je jako teško. Uglavnom roditelji imaju ugovorena fotografisanja sa fotografima i onda ne mogu ja da ulazim njima u kadar. Eto, recimo, to je čin krštenja, recimo, i to bih isto voleo da, ako bi pristala neka porodica, da ja budem taj fotograf, da se to slika na tradicionálny način, sad vidjet ćemo. Za svoj najväčší úspech považuje to, že ho táto práca robí šťastným a že získal mnohé známosti. Lično što sam napredavo fotografski, što nema kraja. Znači, iako je izašla i fotomonografija koju je izdalo Kreativni centar za turizam, umetnost i kulturu iz Kovačice i bila je i izložba u samom centru Bratislave, što i ljudi koji se godinama ovim bave to ne dožive, ali najveći uspjeh je što i posle svega toga ja i dalje imam volju za fotografisanje. To je u stvari možda najveći uspjeh, što u stvari se ne vidi kraj. Ja sam inače završio petrohemiju na Tehnološkom fakultetu u Beogradu, a fotografisanje se dogodilo, počelo je 2011. kada mi je zet, sestrin muž, poklonio fotoaparat. I kao krenulo je slučajno, mada kažu da ništa nije slučajno, a eto, Slovaki sam tačno 15. juna 2014. godine, bio je moj eto, prvi zvanični kontakt sa Slovacima. Iako put nije bio trnovit, znači vrata su mi se uvek otvarala, ljudi su mi izlazili u susret, uvek su se rađale nove ideje, put jeste bio dugačak i spor, ali nije bio trnovit i nikad nije bio taj osjećaj kajanja što mi ovo trebalo, bez obzira što uglavnom sve sam finansiram, ali znači dalje me ta volja drži. Po Vojvodine cestuje autobusom a svoje dobrodružstva se sám financuje. Robí autentické obrazy z minulosti vojvodinských Slovákov. Zaznamenáva nielen minulé časy, ale dokumentuje aj súčasný spoločenský, ba dokonca aj rodinný život Slovákov a dáva mu neobyčajné čaro. Milí diváci, ako je zvykom, na záver každého vysielania s vami a pre vás je tu priestor na duchovné slovo, a to v rámci rubriky Hrad prepevný, v ktorej sa vám prihovorí evanjelický farár Igor Feldy. Preto ja nebudem dlho rozprávať a prenechám slovo jemu. Thank you.
Bratia a sestry, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes máme nedeľu, ktorá podľa nášho kalendára sa menuje deviatnik. A ja som dlhší čas tiež skúmal, prečo vlastne deviatnik. Ako vidíme v tom slovíčku, je skryté číslo 9. Zistil som, že to znamená, že sme 10 nediel pred Veľkou nocou. Preto sa táto nedeľa nazýva deviatnik a ona je takým rozhraničením medzi vianočným obdobím a veľkonočným obdobím. Dnes si prečítame z Matúšovho evanjelia z kapitoly 20. prvých 16 veršov. Pán Ježiš hovorí podobenstvo o robotníkoch za rovnakú mzdu. S nebeským kráľovstvom je to podobné ako s hospodárom, ktorý šiel zavčasu ráno nájsť robotníkov na svoju vinicu. Dohodol sa s nimi na dennej mzde jedného strieborného. Okolo 9. šiel opäť na trh, kde sa najímali nádeníci a videl tam postávať aj ďalších, ktorí čakali na prácu. Povedal im, choďte aj vy na moju vinicu a dostanete dohodnutú mzdu. A oni šli. Potom opäť šiel na miesto okolo poludnia a aj popoludnia najal ďalších robotníkov. Podvečer tam videl niektorých postávať a spýtal sa ich, prečo tu tak nečine celý deň stojíte? Nikto vás nenajal do práce? Odpovedali, on im na to riekol, choďte aj vy na moju vinicu a dostanete spravodlivú mzdu. Večer potom prikázal majiteľ nastúpiť do práce aj ďalším. Svojmu správcovi povedal, zavolaj robotníkov a zaplať im za prácu. Začni tými, čo nastúpili do práce poslední. Tí, ktorých najal do práce až večer, dostali po strieborníku. Robotníci, ktorí pracovali od rána, sa domnievali, že dostanú viac, ale dostali takú istú mzdu. Namietli, tí, čo prišli poslední, pracovali iba hodinu a dostali presne toľko ako my, čo sme lopotili celý deň na slnečnej páľave. Majiteľ vinice sa obrátil k jednému z nich a povedal, priateľ môj, nekrivdím ti, či sme sa vopred nedohodli na dennej mzde? Dostal si svoje, tak buď spokojný. Ak chcem zaplatiť všetkým rovnako, to je moja vec. Alebo ti vadí, že som štedrý? A tak poslední budú prví a prví budú poslední. Bratia a sestry, Ježiš v tomto podobenstve nám hovorí o pravidlách kráľovstva Božieho. Chce nám povedať, že do tohto Božieho kráľovstva v tej absolútnej hodnote, keď už to naozaj bude, ako hovoríme, raj, navrátený sa môže vojsť iba z milosti Božej. Že nikto si nemôže vstup zaslúžiť. Toto podobenstvo patrilo tým, ktorí si mysleli o sebe, že sú lepší, pretože sú dedičmi, že sú vyvolený národ a majú dobré postavenie a mysleli si, že pre nich je to viacej ako pre tých, ktorí nemali takéto postavenie vyvoleného národa. Ježišovi Kristovi sa všetci ľudia na tejto planéte, na tejto zemi stávajú rovnakými. Všetci majú možnosť vstúpiť do tohto Božieho kráľovstva. Jedni skôr, iný neskôr, pokiaľ milosť Božia trvá. Toto podobenstvo nie je o odmeňovaní, ale je o spasení. Je hlbokým poučením o milosti Božej, o jeho štedrosti. Nemali by sme sa pohoršovať nad tým, keď niektorí sa obracajú k Bohu v poslednom období svojho života. Už ako starší, lebo v skutočnosti si nikto tento večný život nezaslúži.
O mnohých ľuďoch si myslíme, že ich kráľovstve Božom neuvidíme. Ale aj ten zlodej, ktorý zomrel, sa kajal. Tam bude práve tak človek, ktorý mnoho rokov slúžil a veril Pánu Bohu, ako aj ten zlodej, ktorý úprimne činil pokánie. Nezazlievajme Bohu, že láskavo prijíma opovrhnutých hriešnikov, ktorí sa k nemu obracajú a prosia o odpustenie. Nežiarlite nikdy na tých, že Boh aj ich prijal. Namiesto toho buďme za to vďační a radujme sa, keď niekto sa k Pánu Bohu obráti, hoci aj na konci svojho života. A pre nás tiež, bratia a sestry, toto je takou výstrahou, aby sme nečakali koniec nášho života a Pánu Bohu sa obrátili. Lebo keď raz pochopíme, že život s Pánom Bohom je to najlepšie, čo človek môže mať na tejto zemi, tak túžime ísť na tú Pánovu vinicu, ktorou nazývame aj cirkev jeho, a tam stráviť pekné chvíle so svojim hospodárom, s Pánom Ježišom Kristom, ktorý v tej vinici Božej nám dá všetko potrebné a v ktorej môžeme s radosťou slúžiť, teda pracovať pre dobro našich rodín, pre dobro spoločenstva, na slávu Božiu. Podobenstvo, ktoré dnešnú nedeľu deviatníka nám Pán Ježiš vkladá na srdce, dúfam, že uspôsobí v srdci aspoň niekoľko osôb, ktoré sú možno aj staršie, aby neváhali, ale aby sa rozhodli, prišli do spoločenstva veriacich a aby sme budovali aj v našej starej Pazove toto kráľovstvo Božie, do ktorého sme všetci povolaní. Amen. Viac príspevkov sa do našej relácie nezmestilo. Pripomíname, že všetky časti s vami a pre vás si môžete pozrieť aj z archívu na YouTube. Po slovensky môžete počúvať aj rozhlasové vysielanie, a to v pracovných dňoch okrem pondelka od 18. do 21. hodiny, v sobotu od 15. do 21. a v nedeľu od 7. ráno do 10. predobedom. A ešte jedna pozvánka. Ak budete mať čas 23. februára v sobotu, príďte o 19:30 večer do divadla v Starej Pazove, kde sa bude konať pekný program v podaní detí zo spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktoré budú spievať a tancovať najmä pre všetky Zuzany. Podujatie má názov Zuzanská zábava, ale vítaní sú všetci, nielen Zuzky. My vám želáme ešte krásny zvyšok dňa, majte sa pekne a ak budete mať chuť, stretneme sa aj o týždeň pri tomto našom vysielaní.